Ahojte, za normálnych okolností by som vás vítal pri najnovšej epizóde Boxovej uličky, ale vzhľadom na okolnosti, ktoré vysvetlím o pár sekúnd, to tak žiaľ nie je. Musím sa priznať, že som pôvodne neplánoval nahrávať toto video, ale dosť ma prekvapilo, že v útorok večer som dostal teda niekoľko správ, ktoré sa pýtajú, že kedy bude nový podcast, kedy bude nová epizóda. Veľmi sa teším, že aj napriek tomu, že tento podcast je ešte naozaj, tak povediac, v plienkách a funguje niekoľko mesiacov, tak registrujem záujem a teším sa, že pribúdajú aj odberatelia, že, že sa buď na YouTube, alebo možno na Instagrame, ale hlavne na TikToku rozbehla naozaj diskusia pod jednotlivými videami a že sa diskutuje slušne. To je, to je strašne super. Samozrejme, sú tam aj výnimky, ale že tá diskusia je taká konštruktívna. Ale trošku odbáčam, Takže a prečo ste sa nedočkali ani sa nedočkáte epizódy o veľkej cene Španielska a pravdepodobne epizóda nebude ani po veľkej cene Monaka, tak vysvetlenie je tu. V piatok som podstúpil operáciu očí no a potrebujem ešte niekoľko dní, možno týždňov, časko, ťažko povedať, na to, aby som sa dal úplne, úplne dokopy, pretože to videnie nie je úplne také, ako by som potreboval, ale verím, že to bude dobré, nerád predpovedám akékoľvek časové uh, údaje alebo nejaké obdobia, stále ide o zdravie, čiže naozaj ťažko predpovedať, ja verím, že to bude uh, OK, že to bude čo najskôr v poriadku a naozaj robím preto všetko. Formulu 1 ale stále sledujem, videl som aj veľkú cenu španielská, síce tak trošku vodou, ale videl som ju, no a teším sa na Monako, ktoré dúfam, že budem vidieť už lepšie. Uh, Teším sa, dúfam aj na nahrávanie ďalších, ďalších epizód tohto podcastu a ešte raz vám ďakujem za podporu, za to, že tento podcast sledujete, ako som už povedal, buď na YouTube, Instagrame, Facebooku alebo aj na TikToku. Majte sa pekné, držte sa veľa zdravia a ja verím, že sa čoskoro vidíme, počujeme a že budeme spolu diskutovať slušne o F1. Čaute.